je to veľmi sympatický muž. Ktorý sa živí... Čím? Tým, že ho viac počúvame, ako ho vidíme. Áno. Je to spevák? Je to spevák, áno. Má kapelu? To je dobrá otázka, má. Je to spevák, s ktorým som mal tú čest sa stretnúť v živote? Jasné. Spieva krásne. Spieva výborne. A spieva rád. Spieva rád. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.